jsem si vzpomněl. Už jsi dobré. Já jsem si vzpomněl na ten velodrom, už nebyl. Juro, zvládnem to v autu? Jdou doplnit palivo. Daj ně, hotovo, dalej. Dvě. Já chci dva. Počkej, dobré, stačí. Trochu se zrovnézal na ten slovenský. Daj, toto je lepší. Tam to není dobré. Kondo. A toto vedete s tímto alkoholem, Moraváci? To není alkohol, to je... A tak, dobré, nevím, no, nech je to tak. To je medicína. Hoďo, tam. No počkej, tak kdo by měl až nebo... Kávo víru, jo? To je dobrý. Ta voda niekedy stúpa vyššie až nad zemský povrch. Náš prámen je studený, má 13 stupňov iba. Druhý najkoncentrovanejší prámen na Slovensku má nejakých 50. Takže viete si predstaviť, akože takúto koncentráciu, keď idete aj inde niekde do kúpeľov, nemajú šancu koncentrácie sírovodista. A to sú ručné a nožné vanie. Mali ste to možnosť vidieť aj vo filme, ktorý sme premietali. Tam sa vlastne napúšťa silnejšia koncentrácia a to je jednak niekedy pre ženy v ich období a samozrejme je to aj pre tých, ktorí nemôžu sa Thank you.
počarovky pavol, na budúce, niekde, na jar, dobre. Máme, počkej. Ježi, ahoj. Vyšte, vyšte to, vydrž na jara. Máme pani.